Finalistky z Menárne chudnú pomocou redukčno-formovacieho programu Easy Body. Vyše 3000 žien vyskúšalo efektívne chudnutie na vlastnej koži. Minus 10 až 15 kg za 10 týždňov, to je možné cez program Easy Body jedine v Mozolany Trainings Fitness klube Žilina. Projekt Zmeň svoje telo, zmeniš svoj život podporili generálny partner, hlavní partneri, hlavný mediálny partner, mediálni partneri, organizátor súťaže. Teraz máme prakticky posledný týždeň, kedy finalisti doľaďujú, snažia sa zhodniť posledné prebytočné kilogramy. Ešte neprezradíme, ako sú na tom, lebo to finálne váženie a kontrola a meranie nás čaká v pondelok. Takže diváci zhruba v tom nasledujúcom dieli uvidia, čo sme dokázali, čo dokázali oni, traja vybratí finalisti Fitbody z Menárne 2014. 10-týždňové obdobie nášho chudnutia končí. Budúci týždeň čaká našich 3 finalistov meranie a váženie. Finálny stav, ktorý dúfame, že bude dobrý. Je momentálne štvrtok ráno, asi 6:30 a my sme sa rozhodli, že by bolo fajn, keby sme sa pozreli na to, aký majú naši finalisti všedný deň. Ja tu stojím teraz už dávno zobudená pri soche národného buditeľa pána Bernoláka, tak sa pozrieme na to, či už aj Mirka Sušinková je dobre prebudená. A kým my prídeme k Mirke, vy si zatiaľ pozrite, ako to vyzeralo včera u Mária v Radoli. Takže rýžu si navážim 50 gramov, ako mám. Rýža je vlastne čistá, 51, ako presne. Rýža je čistá, len je tam troška škorice a sladidlo umelé, ktoré máme dané. Čiže to máme 50 gramov. Potom mám nachystané ďalej o 12. čo mám na obed. Mám nakrájanú zeleninu a tu nejaká vo vlastnej šťave. Keď idem na dlhšie, tak v podstate ešte aj o 3. mám obed, takže aj ten si nabalím. Dneska mám tu po okolí behám, takže mi to stačí o 12. o 3. už by som mal byť doma, kde sa už v podstate najem v pohode. Mám tu nachystaný proteín po tréningu, ktorý si teraz zarobím. Mám tu nachystané BCA kyseliny, aminokyseliny, ktoré vypijem pred tréningom a vodu na tréning. Takže to všetko si nabalím na cestu a vyražam. Dôležitou súčasťou toho denného režimu je aj správne načasovanie príjmu potravy. Niektorí finalisti tým, že sú stále v teréne, to mali ťažšie, napríklad ako Mário. Ale Mário sa s tým vysporiadal, nadstavil si ten denný režim tak, aby tú stravu mal stále po ruke. Už teraz niečo pokaziť by bola veľká sprostosť ako pár dní pred koncom. Takže makáme s Norom, aby bolo, tak sme dali aj jednu tréningovú jednotku viac. Je toho síce veľa, ale hovorím, je to jediné o tom, ako si to ráno človek nastaví ten deň, takto si ho zobere so sebou a má to vybavené. A ešte samozrejme pred tréningom mám nastavené nejaké termoflu, ktoré mi robí, aby sa ten organizmus naštartoval pred tréningom a aby lepšie spaloval, a je tam nejaké C-čko a ešte nejaké omega 3, takže to ešte ráno bereme vždycky pred tréningom. Všetko je v tom systéme, ako si to človek nadstaví. Vždy sa to dá. Ľudia, ktorí sú aj takto pracovne vyťažení a chodia na cesty, zbytočne hľadajú výhovorky, lebo keď človek chce schudnúť, chce byť zastancom zdravého životného štýlu a dokáže sa prispôsobiť, má na to a dokáže to. Teraz ideme na tréning, máme silu s Norom, to bude tak do 10:30, potom raňajky, potom si idem za klientami, o 12. obed a zase klienti a práca, takže do večera robota a už potom večer len stretching. Takže dneska máme iba takúto silu. No tak musím bonznúť, že Mirka nám trošku zaspala a nebola na nás úplne pripravená. Takže teraz v jej kuchyni čakáme na to, kým sa dá dokopy a potom nám ukáže, ako vyzerá jej ráno. Dúfam, že nie takto každý deň. Tak mi povedz, čo si teraz ideš urobiť na raňajky, na čo máš chuť? No, robím si väčšinou mysli s ovocím a s jogurtom, tak asi ostanem dneska pri tom a rovno si chystám už aj 10. ovocie, takže
tiež ostanem dneska, pritom nemám nejako teraz veľa času si chystať nejaké špecie, ale tak no, to je také najrýchlejšie. Toto bude asi 10. Vážiš to, alebo to tak robíš od oka? Vážim si to ešte stále, tuto mám pripravenú váhu. Už si to aj pamätám, lebo furt som musela do toho pozerať. Týchto mísli si dávam tak 50 gramov, je to približne takéto 2 hrste. Takže, aký mám odhad? Aha, je to tam? 1 gram, dobre, počkaj. Kľudne si tam môžeš vrátiť ten 1 gram, aj Mário mal navyše. Ja si to ináč vrácam, lebo potom nemám svedomie, že ježiš, som si dala 3 gramy navyše, že čo sa stane, asi priberem. Zasíti ťa to dostatočne, tieto porcie na tie gramy? Ja si myslím, že hej, lebo, no nie, že myslím, určite viem, že hej, lebo v podstate tie osené vločky majú dosť vlákniny v sebe, takže keď si toto dám aj s tým ovocím, je to dosť ma to zasytí, popri tom ešte vodu, keď vypijem. Takže dám si jogurtík, nejakých 75 gramov, to presne nemám v oku, ale aha, normálne mi ide karta. S týmto sa neserinkam teraz, na to nemám čas, to si v robote umiem, nakrájam, očistím, takže a valím. Toto je celková záležitosť 5 minút. Tieto raňajky, takže mi to celkom aj vyhovuje. Takto. Rituál, čo neodídem z domu bez toho, je čistá voda s citrónom. To ako ja som sa tak nejako, som si na to zvykla, takže v podstate už keď nemám doma citróny, tak nevypijem takto čistú vodu. No a deň sa môže začať. Teraz vlastne pôjdem vyvenčiť psíkov, to je možno nejaká 10-15 minútová záležitosť a valím do roboty. Nemám rezidentskú kartu, auto parkujem pred domom, tak sa musím ponáhľať. A teraz ideme na chvíľočku vyvenčiť psíkov spolu s Mírkou. My sa chystáme k Petre a vy si zatiaľ pozrite rozhovor na tréningu s Máriom a jeho trénerom Norom Zajacom. Tak od rána som ešte nič nejedol okrem vody, takže už telo reaguje, už pýta jesť, takže v aute hneď dáme to, čo sme si ráno nachystali. To je tá ryža, proteín a potom zás až na obed. Uvidíme ešte, ako sa to troška nám vykryštalizuje do záverečného merania, váženia a fotenia. Možno, že sa tam troška pohráme tak s vodou, aby to tak lepšie vyzeralo, keď už Mario má nejaké tie svaly. No a potom sme vlastne dohodnutí, že nastupujeme zasa na ďalší režim, že ako keby sa nič nedialo. A samozrejme to troška uvoľníme, lebo predsa sme boli limitované na 10 týždňov a ja som chcel zasa za tých 10 týždňov demonštrovať riadnu vizuálnu zmenu. Potom troška zvoľníme tempo, čo sa týka stravy a asi zaradíme len 3-krát do týždňa tréning, nepôjdeme 4-krát a budeme sa s tým hrať tak, aby Mario sa dobre cítil a aby tá postava ešte naberala tie správnejšie obrátky a možno, že časom budú aj kocky na bruch. Tak dobré ráno, máme tu ďalšiu súťažiacu zobudenú práve. Dobré ránko. Ako si sa vyspala? No krátko. Bola som včera večer cvičiť, takže som prišla neskôr a zaspala som. Aj Mirka zaspala, takže všetko je v poriadku a aspoň máme autentické ráno. Povedz mi, čo ideš pripraviť na raňajky? Tak mám teraz na tento týždeň nový rozpis, takže bude tvároh s cottage syrom a rajčinky. No teda mňam. Poďme na to. Vidíme, že Mala je trošku nespokojná, takže ešte asi ani ona neraňajkovala. Nie, no zaspali sme, takže najskôr dám mliečko a potom pripravíme tie raňajky. Dobre? Akože chutí je to, no spokojná. Keď má fľašu. Super. Ja tvároh neľúbim. Takže aby som ho nejedla čistý, tak si ho miešam s tým cottage syrom. Myslím si, že je viacero ľudí, ktorí tvároh zase až tak nemusia. Ale keď si ho takto pekne dám s cottage syrom, tak to má takú inú chuť. A to budeš iba toto mať? Áno, to budem mať iba toto posledný týždeň, takže sme pritvrdili. Ojojoj, tak to áno. A
tomu si vlastne ja takto pekne zoberiem do ruky rajčinky a budem zajedať. Tak raňajky máme hotové. A teraz mi povedz, čo budeš robiť cez deň. Tak, teraz si ešte uvaríme, upečieme rybu, aby sme mali prichystané vlastne na obed. S tým, že vlastne si musím dopredu nachystať to jedlo, aby keď ma chytí hlad, aby som potom nešla do ladničky pre prvé, čo uvidím. Ja si to veľmi zjednodušujem, tak aby to bolo čo najrýchlejšie v rámci zdravých pravidiel, takže som si ju teraz dala rozmraziť, trošku si dám si tam papier pečiaci na pečenie, poukladám si tam tú rybku, na to si poukladám mrazenú zeleninu a trošku pokvapkam olivovým olejom. A to je všetko. Dám zapiec, za 20 minút máme hotové. Čiže nepoužívaš žiadne koreniny ani nič také? Používam len teraz, trošku máme odstavenú sol, takže možno tam dám trošku koriander a to je všetko. Bože, začínam byť hladná. Skončili sme u Petry, ráno máme za sebou a teraz si môžete ešte na záver pozrieť, ako náš zlomyselný kameraman Rudko nabonzoval. Mári pridal o 1 gram navyše. Mário si dnes miesto 50 gramov, ako si mu prikázal, navážil 51 gramov ryže. Je to prehrešok proti tvojim pravidlám? 51 gramov ryže, to myslím si, že ani váha nie každá je rovnako nakalibrovaná, ten 1 gram môže úplne skreslovať, takže je to v pohode. Aj keby dal o 10 gramov, ale nevravte mu to. Nemôžeme toho veľa prezradiť, pretože to je prekvapenie, ale baby sa včera pripravovali a skúšali šaty na finálový večer. Takže sa teraz opýtam, ako sa im skúšalo a či si dobre vybrali. Bolo to veľmi príjemné s pani Rosenbergovou. Že vraj je dohodnutý len jeden model, my sme skúšali 2, máme vybratý jeden taký úplne elegantný, druhý taký športovo elegantný. Takže my sme si moc vyberať nemohli, to oni nás do toho takto, ako, že to je ich reklama, tak si to oni tam akože nastajlovali nás, ako sa im páčilo, takže ja si myslím, že to bude celkom pekné. A bola si spokojná? Cítila si sa dobre? Aj hej, no hlavne v tom druhom modeli, lebo moc na tú eleganciu nie som a hlavne ešte aj opätky. Ale v tom druhom modeli som sa cítila ako vo vlastnej koži, takže to sa mi aj páčilo. To bolo také džínsové, také príjemné. No tak to sme zvedaví. Vybrala si ty niečo, čo sa ti páči a v čom sa cítiš dobre? Čo sa týka vlastne výberu toho šiat, tak to bolo viac menej v réžii toho salónu. S tým, že ja som si nechala poradiť, lebo oni vedia asi, čo ktorému typu postavy pasuje a tieto zmenárne robia už dlhší čas. Takže ja som zvedavá, ako to bude vyzerať. Jedna vec je, ako sa človek vidí na sebe niečo, čo som predtým nikdy nenosila, úplne iný typ šiat som mávala, takže bude to niečo úplne iné a som zvedavá, ako to bude vyzerať potom na tej kamere, na tých fotkách. Takže momentálne sa nachádzame na mojom pracovisku. Asi tak teda každé moje ráno, poväčšinou, že prídem sem, mám asi hodinku pred predstavením a moje raňajky som bohužiaľ dneska úplne nestihla, keďže sme točili a boli sme navštíviť našich finalistov, ale predtým som si stihla dať aspoň ovocnú šťavu, aby som zahnala hlad, pretože neviem jesť hneď po zobudení. A mám tu pripravený samozrejme olovrant, ktorý je trošku akože dneska dietný. A nie až taký výživovo plný, ale je to super banán a samozrejme ovocnú šťavu s palmovým sirupom a citrónom. Takže toto je dnešné moje ráno a dúfam, že nebudem moc hladná na predstavení. Celkové vyhodnotenie súťaže Fitbody 2014 sa bude konať 3.5. súčasťou programu Mozolani Classic v Žiline, v Doxbet Arene, kde teda pozývame všetkých, ktorí chcú vidieť, ako dopadli aj tí ostatní a oceníme tam najlepších z najlepších. Projekt Zmeň svoje telo, zmeniš svoj život podporili generálny partner, hlavní partneri, hlavný mediálny partneri, organizátor súťaže.
Finalistky zmenárne chudnú pomocou redukčno-formovacieho programu Easy Body. Vyše 3000 žien vyskúšalo efektívne chudnutie na vlastnej koži. Minus 10 až 15 kg za 10 týždňov, to je možné cez program Easy Body jedine v Mozolani Trainings Fitness klube Žilina. Mozolani Pro Classic. Najlepší z najlepších slovenských kulturistov na jednom pódiu s absolútnou svetovou špičkou. Najväčšie svaly a najvytrenovanejšie telá po boku profesionálov na súťaži s priamym postupom na Mr. Olympia. Žilina sa stane hlavným mestom svetovej kulturistiky 3. a 4. mája. Doxbet Arena Žilina. Generálny partner Tetras Translations, hlavný organizátor Mozolani The Fitness Authority a hlavný mediálny partner East Labs.